myšiakom, vyhryzú si vsi redom. Predsieň v štýle Romadur, z parmezánu hlavný múr, postele od bambína, nastrúhaná perina. Obývačka v štýle žervé, sedačka to ešte nevie, čedarové balkóny, už nech sa z nich vykloní. Detská izba bude skvelá, všetko biela mozzarella, videla u priateľky lunexové postielky. Nevidí v tom žiaden háčik, všetkým sa tam bude páčiť, zo syra je skvelý dom, ochráni aj pred hladom. Opa! Opa! Snívalo sa myške stále, že zjelá so myšiakom, vyhryzú si vsi redom.